Ako by som zhodnotil tento víkend, tak samozrejme, že sme mali tie predpoklady a všetko proste nasvedčovalo tomu, že by sme sa chceli umiestniť do prvej peťky. Čo sa nám nepodarilo, spravili sme akurát prvý voľný tréning, prvý čas. Potom prišla kvalifikácia, kde sme skončili na 10. mieste. Tým pádom sme štartovali v prvom závode z 10. miesta a po tomto štarte, ktorý sa mi vôbec nepodaril, sme sa prepadli až na zhruba 19. pozíciu, čo som vlastne musel nejakým spôsobom dobiehať a vlastne celá tá stratégia, ktorá vlastne vôbec nemala byť taká, aká bola, tak tým pádom pri systéme push to pass som vlastne týchto 19 zrýchlení musel využiť čo najviac v tom začiatku toho závodu, aby mi tí superi neušli. Očakávania v druhom závode boli viac menej, sme boli vysporiadaní s tým, že štartujeme zase z 10. pozície. Naučil som sa lepšie určite ako včera štart. Je to dosť problematická a nie moc jednoduchá metóda štartu a vlastne z tej 10. pozície v druhom závode som sa prebojoval po zhruba troch kolách na 5. pozíciu. Avšak súperi, ktorým zostali zase push to passy, nakoľko ich nemuseli všetky využiť na začiatku závodu, tak vlastne som klesol ešte o dve priečky dozadu a skončil som na super krásnom 7. mieste s najrychlejším závodom, najrychlejším časom vlastne v závode, za čo som vlastne dostal aj bonus. Na jedno kolo. Na jedno kolo. A celkový víkend teda sa vydaří? Celkový víkend hodnotím velice, velice kladne. Máme ďalšie skúsenosti, čo sa týka auta, pretože prvý pretek v Poznaní, kde sme sa vlastne učili, alebo ja som sa vlastne učil s týmto autom vôbec manipulovať a si myslím, že tam vlastne manipulovala auto so mnou, nie ja s autom. Takže hodnotím to veľmi kladne, určite máme ďalšie skúsenosti, čo sa týka jazdných vlastností a tie chceme využiť vlastne v ďalšom závode, ktoré budú v Brne. A vidíš prostor pro zlepšenie ešte? No, samozrejme, že je tam priestor pre zlepšenie. Samozrejme, musím sa naučiť ten štart, to je dosť podstatné, pretože som videl už aj v druhom závode, že síce to bolo o moc lepšie ako v prvom, ale nebolo to 100%. A když srovnáš Polsko a Slovensko, ktorá trati víc sedela? Viac menej, ja mám rád aj Polsku, Poznaň. Je to veľmi pekná trať a zase na druhej strane Slovakia Ring je môj domáci podnik, takže ten poznám ďaleko lepšie ako Poznaň, takže tým pádom som mal určitým spôsobom nejakú výhodu.